to děti čile, co znamená neštěstí, protože jsou nezletilé, špatného nic nevěstí. My se přesto nebojíme sami běhat po městě, o zvinděci svoje víme, tak se prosím neděste. Nikdy neznám odborníka, ani často netuší, že kdo naštve úředníka, maleruje po uši. Průjezdu se vyhýbáme, neberem si sladkosti, o sebe se postaráme, známe svoje možnosti. Známe dočista, co se může stát, když jdou děti do města. Známe dočista, co se může stát, když jdou sami do města. Víme, známe dočista, co se může stát, když jdou děti do města. Známe dočista, co se může stát, když jdou sami do města. Když jdou děti do města. Tak konečně už jste všichni tady, vítáme vás, my jsme Poděbrády, vaše srdce bude zase správně bít. Vejde příště sebou taky tchýni, sem do krásné Polabské nížiny. Poděbrádka teče všude proudem, na srdce jsou Poděbrady, to je fakt. Poděbrady, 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 na srdce jsou Poděbrady, vítej nám. Poděbrady, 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 na srdce jsou Poděbrady, vítej nám. Dobrý večer. Myslím, že už ani nemusím uvádět, co dneska tady uvidíte. Že tohle všechno vypovídalo za naši činnost, za naši spolupráci se základní školou Ignáce Polčáka v Námestové. Ale přece jen, abyste věděli všechno. 2. dubna 2013 byl zaregistrovaný e-twinningový projekt Československý dětský muzikál dětí ze základní umělecké školy Ignáce Polčáka v Námestové na Slovensku a pěveckého sboru Kvítek ze základní školy Václava Havla v Poděbradech. Tak začala spolupráce na dálku. Nám to však nestačilo, proto jsme se za slovenskými kamarády vydali, společně dotvořili a předvedli základní škole v Zubrohlave naši práci. Za odměnu si pro nás dramatický kroužek připravil překvapení. A abyste si zvykli i vy na slovenštinu, máte nyní možnost chlédnout jisté překvapení. Tak pozor, keď grof rozkáže čarovať. To znamená, že chalúbka 7 trpaslíkov existuje aj tu. Výborná správa, všetko sa teda podarilo. Si maker, Jane. Áno, áno. Oh, no a čo keď tam bývajú tí malí?
Môžu byť zavretí v jednej izbe. Ľudia sa na nich budú pozerať aj cez sklo. Je tam toho. Ako prosím, že majiteľkou je Snehulienka. No, to si ja už nejako zariadím. Snáď mi v plánoch nebude stáť nejaká ženská. Ale pomohla si mi, Jane, máš u mňa fľašu tej najlepšej krvi. Ja viem, ty to nepiješ, tak sa ti odmením nejako ináč, ale ja nezabúdam. Som tvojim dlžníkom. Náš plán sa vyvíja sľubne. Zatiaľ sa maj. Sluha! Volali ste ma vaša krvavá šéfovitosť. Priveď mojich ľudí a odkáž, nech mi okamžite nájdu Snehulienku, rozumel si? Áno, že som taký smelý. Čím sa to stvorenie previnilo? Mám obrovské plány z jedného nepodaraného trpaslíčieho domu. Urobím obrovskú turistickú atrakciu. Budú tam chodiť ľudia z celého sveta a ja zarobím nehorázne prachy. Lenže tá nešťastnica je tam teraz šéfkou! Maj vlastnícky list! Preto mi ju sem privedieš a potom uvidíme. Áno, vaše prianie aj môjim prianím. Aj váš rozkaz aj môjim. Čo to trepeš? Pádaj už nepodarok. Ja takýchto neschopníkov živím. Nehnevajte sa, vaša krvilačnosť. Už idem. Dnes si bol rýchly, zaslúžiš si odmenu. Môžeš ísť na internet na 2 hodiny. Ďakujem, pani, ďakujem! Myslím, že neviete, prečo ste tu. Som Grof Drakula, vítajte v mojom zámku. Máte zvláštny spôsob, ako pozvať hostia. Drahá, ale ja som vás nepozval. Ja som vás dal uniesť. Musíme spolu robiť dohodu. To by ma v živote nenapadlo. Vidíte, aký som tvorivý? Môžeme to urobiť veľmi rýchlo. Najskôr som vám chcel chalúbku 7 trpaslíkov vziať úplne, ale teraz navrhujem spoluprácu. Čože? Vy ste sa zbláznili? Nikdy v živote by som chalúbku nikomu nedala. A už vôbec nie vám ste nechutní. Za to vy áno. Páčite sa mi. Stanete sa mojou ženou a spolu budeme podnikať v turistike. Bude to veľkoské. Na otvorenie pozveme známe osobnosti, nad chalúbkou bude vysieť naša fotka a peniaze sa nám budú len tak sypať. Tak čo, príjmate? Lenže ja som zasľúbená, milujem iného. Drahá, ale vy nemáte inú možnosť, ako súhlasiť so mnou. Mňa vaše výhovorky nezaujímajú. Ja som sa rozhodol a vy iba posluchnete. To nebude také jednoduché. Môj snúbenec je už na ceste, aby ma zachránil. Mne sa ešte nikto na odpor nestaval. A nikomu to ani neodporúčam. Je to vopred prehraný boj. A mimochodom, kto je váš snúbenec? Viem, komu môžu kopať hrob. Hneď si tam zistíte o krvnú skupinu a pôjde do zbierky. Je to Ivan. Prebrala som ho na sviete. Aj tak mi to nehlapal. Pracuje na oddelení vražd ako komisár, takže nemá problém posadiť vrahov do hra. Takže Ivan. Ivanko náš, čože? Ten síce premohol moju príbuznú strigu v jej vile na slepačej nohe, spojníkov pobil, Brázikovi pomohol, je tam toho. No a čo? Nech len príde, možno ho ušetrím. Áno. Ešte mu aj ponúkne miesto SBS-ka na našom biznise. Bude strážiť chalúbku. Takú ponuku predsa neodmietne. Ináč by to trpko oľutoval. To nemyslíte vážne, pán Grof. Vždy a všetko myslím vážne, mladá dáma. A teraz ma ospravedlňte, mám veľa práce. Súha! Nerobte to, prosím, nechajte ma napokoj, to sa vám nepodarí. Súha! To som tu vaša krvavá šéfa. Odveď túto slečnu do izby, ale pozor! Správajte sa k nej slušne, bude to moja manželka. Netreba, pôjdem aj sama.
Prepačte, slečinka. To tam príde draho mi ničomný. Och, koľký temperament. Takto sa mi ešte viac páčite. Príjemný pobyt v mojom kráľovstve, drahá. Snad sa nám sníva. Jane, tu grob Dracula. Áno, zase ja. Chcem sa ti ešte raz poďakovať. Ani nevieš, aký som šťastný. Vďaka tebe mám všetko, čo som chcel. Ale nie, chalúbku ešte nevlastním, no budem sa ženiť. Rád by som ťa však ešte poprosil dolapiť jedného chytráka. No mohol by mi byť užitočný. Ten biznis potom doriešime. Iste uznáš, že to teraz nie je prvoradé. Áno, áno. Ja som vedel, že s tebou vždy radosť pracovať. Tak ti teda poviem, ako si to predstavujem. Nič ma tu už nevábi, pôjdem skúsiť šíri svet. Každý junák chce, aby iba preňho kvitol kvet. Raz vaši, nechce stič, ka nevráží, hej! Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám ruzle, už nevyhrám bez vojny. Raz naši, nechce stič, ka nevráží, hej! Ojha, teraz sa tu znovu niekto prihlásil ako Nastya. Aby stále nemala frajera. Pošta! Što je to? Здравствуй! Твоя snabeniца je v zamku u grofa Drakulu. V žiadnom prípade ju nechoď vyslobodiť, ani nekontaktuj iných na pomoc. Zostav sa ale na príjmací pohovor na miesto strážnej služby. Dokeľu, što je to za gebuzina? Uvidíme sa večer na Bratovražernej ulici. Do svidania. Tak toto je hlupý vtip. Tu sa zrejme niekto pričerne nudí. Oj, nemám náladu na takéto hlúposti. Bratovražerná ulica. Tam je nejaký starý zamok či rúcanina. Och. Ako sa mi zrazu chce spať. Hej, kto sa dnes priniesol tú kávu? Och, to bol ale zvláštny sen. Niekto ma uspala, odniesol na podivné miesto. Ha, ale to nebol len sen. Čul si sa mi Mori o liste. Snehulienka. Grof Dracula. Uniesli. Ej, nech sa len ukáže ten frajer, čo sa so mnou zahráva. Ej, si hluchý alebo zbabeli? Ale no, veľmi nevyskakujte. Som grof Dracula, vítajte v mojom zámku. Dal som pre istotu uniesť aj vás, pretože vám až tak nedôverujem. Nie, že by som podceňoval vaše schopnosti. Práve naopak, mladý pán, chcem ich využiť a oceniť. Je to pravda? Uniesli ste aj Snehulienku? Snehulienka? Tá sa stane mojou ženou. A spolu budeme podnikať v turistike. Vás som sa rozhodol zamestnať ako strážcu nášho majetku. Musím vás mať stále na očiach, takže ďakujem, že so všetkým súhlasíte. Nebudete robiť zbytočné problémy, veď sme predsa dosť rozumní na to, aby sme sa v pokoji dohodli. Rozum ste potratili? Snehulienka je moja stubenica. Nikdy nedovolím, aby si život zničila s takýmto krapujom. No tak pozor na reči! Ten náš plán je hotové, bláznostvo. Niekto s tým nebude súhlasiť. A ja urobím všetko preto, aby som vám ho prekázal. No tak to ťažko. Súha! Ktorého som ho považoval za jej otec. Ale kdeže
že cíte sa tu ako doma. Dostanete vlastný apartmán. Sluha! Už som tu vaša krvavá šéfovitosť. Odveď tohto hostia do izby a dúfam, že je ďaleko od mojej nastávajúcej. A keď bude treba, vieš, čo máš robiť. Ja sa zatiaľ idem pripraviť na svoj veľký deň. Tak do svidania. Ivan. Do svidania. Majko, čo je to za blázon? Čo ťa baví? Robiť mu poskoka? Som pomocník, a okrem toho rád slúžim. Vieš, koľko by si dostal na takú službu na našom komisariate? A vôbec, sme tam dobrá partia, nikto by ťa neponižoval. Grob je náhodou niekedy aj celkom dobrý. A nestačí sa odputávať moju pozornosť, má veľa práce. A čo ideš robiť? Lízať pánovi Pety? Nie, musí sa spojiť s Jane. A to je ďalší grôb, alebo kto? Nepýtajte sa ma už toľko, ešte náhodou povyzrať za všetky mená našich spojencov. Ja už nič nepoviem. Takže spojenkyňa Jane. Takú som raz zatkol a tá utiekla z väzenia. Vlastne nejako záhadne zmizla. Za to vy určite neujdete, radšej vstúpiť vaša izba, prosím. No, rozmyslite si ešte poriadne môj názor. Mali by si moderný byt gratis? Je to je dobré a buď aj vám. Zvykajte si, s grafom nie sú šľachty. Frajer jeden. Nech sa páči, drahá, ráčte vstúpiť. Nie som vaša drahá a nechcem vás ani vidieť. Myslím, že by sme sa mali v pokoji porozprávať. Onedlho totiž to budeme manželia. A tak je dôležité trošku viac sa spoznať. Možno ešte zistíme, že toho máme veľa spoločného. To asi sotva. A ja sa rada spoznávam iba so slušnými. To máte pravdu. Ja vám ponúkam veľmi slušnú budúcnosť. Mám auta, šperky, služobníctvo, bohaté konto v banke a samozrejme, nezabúdajme na náš biznis s chalúbkou. Ja nie som obchodníčka, už vôbec nepodrazím svojich drahých trpaslíkov, ktorí mi vždy pomáhajú. Drahá, vy ich vôbec nepodrazíte. Postaram sa o to, aby sa mali dobre aj niekde inde. Nebojte sa. To sem nebude páčiť, je to odjak živa aj domov. Nuž, ale potom by tu bola už len tá horšia možnosť. A nenúďte ma, aby som to urobil. Rozumiem. Dajme tomu, že by som s tým obchodom súhlasila. Ale pod jednou podmienkou. Nuže? Naša svadba nebude. Nie je dobré, ak sú partneri v práci ešte aj manželia. Vedie to k nedorozumeniu. To by bola škoda. Drahá, vy sa mi totiž to veľmi páčite. Ste prešíbaná. Ale to na mňa neplatí. Chcem všetko alebo nič. Zabudáte stále na mého snúbeca. Teraz príde a vyslobodí ma. Ako som len mohol zabudnúť? Neviete, Ivan je už tu, v mojom kráľovstve, ako zajatec. Dal som prej sa tu uniesť aj jeho, pretože mu až tak nedôverujem. A máte pravdu, snaží sa mi odporovať, no jeho moc je prislabá. Čo ste mu urobili vy zlobu? Zatiaľ nič. No ak nepodpíšete túto zmluvu o našom partnerstve a nezoberiete si ma, tak ste rozhodli za mňa. Nemáte veľmi na výber. Alebo by ste radšej obetovali toľko životov, a to práve tých najbližších, ktorých máte tak rada. Vám by som tiež nerado využil. Dajte mi čas na rozmyslenie. Či ja zda nemám na to právo? Súhlasím, je to veľmi vážne rozhodnutie. No musíte mi odpovedať ešte pred termínom svadby. Keď to je? Čoskoro. Všetko sa včas dozviete, drahá. Ja vám to tu teda nechám, dobre si to prečítajte, prelistujte a rozhodnite sa. No radím vám. Poslúchnite ma. Veď ja vám vlastne robím obrovskú láskavosť, ináč by som mal už v zbierke dávno novú krv. A neplačte, drahá, budete o mnoho krajšie, keď sa usmejete. Tak do skorého videnia. To je ale výber. Keď zachránim život Ivanovi a trpaslíkom, zostanem navždy s týmto netvorom. Ale keď nebudem súhlasiť so svadbou, všetci zomrieme. Nuž čo, musím sa obetovať. Poďte, nesiem vám večeru. Teda to je čašníka.
nikdy nemal rád. Som vďačný za to, čo mám. Človeč, ty vôbec netúžiš po slobode. Vieš, aké tu je, tak ako ty už ľudia nežijú. Každý je samostatný, robí si čo chce a navyše si môžeš nájsť priateľov. Kto by ostane na priateľstvu so mnou? Som na nič hodník, vraždivý pes, nemám moc. To nie je pravda. Si citlivý, oddaný a verný. To sú prvoradé vlastnosti priateľstva. Ja som tiež nevedel mať rodiny, len seba. Pramenil som sa na medveďa. Bolo mi hrozne. Blúdil som po lese. A prečo si na to spomínam tak matne? Nuž čo, život sa mení. Myslíte, že by som mohol byť šťastný? Naučím ťa, chceš? V prvom rade mi nevykaj. Som Ivan, dobre? Skúsim to, Ivan. Páči sa mi to, je to také vzrušujúce. Nož, ako to hovoríte? Ak hovoríš? Ja by som mal pre teba ešte jednu vzrušujúcu vec. Ale keď ja neviem. Ono je to tak, že priatelia si zvyknú pomáhať. A ja práve teraz potrebujem tvoju pomoc. O čo ide? Potreboval by som ísť na internet. Chceš hrať hráčami? Občas si zahrám. Dobre teda, donesiem svoj notebook. Ale nesmieš tam byť dlho, groch mi dovolí naviac na 2 hodiny. To mi stačí, si super. Dobre, niečo späť. Pomáhať je celkom zaujímavé. Som dobrý. Toto by som zatiaľ mal. Potrebujem vedieť, ako sa odtiaľto dostať. Chcem zistiť niečo o tej Jane. Ale hlavne sa odtiaľto musím nejako dostať. Už som tu. To je rýchlosť, čo? Groch má v tom dobre Si vyslyšiť. rýchly, super. Môžem sa pozerať? Bude lepšie, ak budeš vonku strážiť dvere, vieš, aby nás nenačapali. Aha, dobre, tak ja idem. Tak, a rýchlo na to. Tu sú miale novinky. Spojenkyňa Jane. V minulosti sa zaoberala magiou a pokúšala podnikať s veštectvom. To by dávalo súvisť aj s vyznutím z basy zámky. Veľmi zvláštnych okolností. Ja som vedel, že to spojenectvo s grofom nie je taká maličkosť. Ešte mi môže pomôcť ten tam vonk. Hej, kámo, si tam? Jasné, ani na krok som neodišiel. Ďakujem. Veľmi si mi pomohol. Ako sa ti mám odvďačiť? Možno nič netreba. Neprezrať ma pred grofom, prosím. Neboj, to bude naše malé tajomstvo. A nevieš náhodou niečo o tej Jane? Takmer nič. Spolupracuje s grofom a má sem prísť v najbližšej dobe, ale neviem prečo. Ak by si sa niečo dozvedel, daj mi prosím ťa vedieť. Ja sa za teba prihovorím na tom našom komisariáte. Ja už patrím sem asi len na tento závod. A ďakujem, určite sem ešte prídem. Jane, ty si ma tak vyľakala. Vítaj, priateľka, poď posaď sa. Ďakujem ti Ty veľmi si pekne. môj čestný host. Veď sme predsa partneri, ponúkni sa. Ďakujem. Snehulík ti presvedčil? Naozaj si ťa zoberie? Dá sa. Neopováži, nesúhlasí. Výborne teda, môžeme podpísať našu zmluvu. Už som pripravila podklady. Ale Jane, to si nemusela a vôbec kam sa tak ponáhľať. Ja sa nikam neponáhľam.
Len chce mať istotu, alebo niečo nie je v poriadku? Kdeže? Len som tak rozmýšľal, vieš, Jane, ako ti to teraz... No, po svadbe bude spolumajiteľkou aj Snehulienka a tak ti môžem dať takých 15%. Prosím? Tak na tom sme sa nedohodli. Chceš so mnou iba brať? Ale kdeže, Jane, to by som si nedovolil. Ale ako to mám teraz urobiť? Na to ti kašlem. Och, prečo som sa len s tebou dala dokopy a uverila ti? Ale Jane, prestaň. Nepamätáš sa na náš rozhovor? Mimo tohto sveta budeme bohatí. Všetky rozprávkové postavy nám budú patriť a my na tom zarobíme. Ale povedal si, že pôjdeme na poli. Myslíš si, že by som celý rozprávkový svet a svoju moc riskovala kvôli 15%? Aké je tam riziko? Vravela si, že rozprávkové postavy sa môžu dostať do reálneho sveta bez toho, aby pocitili zmenu. To hej. Veď predsa vieme, že všetky rozprávkové hrdinovia fungujú v dnešnom svete ako normálni ľudia. Len si šťastí pamätajú svoj príbeh, ale sú zmetení a majú svoje zamestnania. Výborne, tak si ešte raz premyslí ten môj návrh. A prosím ťa teraz ma ospravedlň, čaká ma veľký deň. Tak do skorého videnia, Jane. Takto som si to vôbec nepredstavovala. Grof je prešívanejší než ja. Jeho plán sa mi vôbec nepáči. Nechala som sa hlúpo nalákať. Potrebujete pomoc? Ty by si mi už sotva pomohol. Dokážem vám to. Viem byť oddaný a verný. A čo by si za to chcel? Nič, len privediem sem jedného človeka. Počul som o vašich problémoch s grofom. Už vám ten človek pomohol. Ty si to počul? Nikomu ani múk, rozumieš? Rýchlo, priveď ho. Už idem niečo späť. Nech sa páči, pôjdite. Ale. Veď to je Ivan, ktorý ma kedysi zatkol. Veď to je spojenkyňa Jane, ktorú som raz zatkol. S grofom spravili hroznú vec. Nech si to povie sama. Čo už teraz? Boli sme mladí a hlúpi a chceli sme vládnuť celému svetu. Tak sme ten náš premiestnili do toho reálneho. Teda, boli to moje čary. Preto si spomínam na to tak matne. To kvôli tebe si spomínam tak matne na minulo. Dá sa to vrátiť späť? No, dalo by sa, ale musia s tým súhlasiť aspoň 3 rozprávkové postavy. S tým bude súhlasiť určite každý. My nepatríme tomuto svetu, ani tento svet nepatrí nám. Poď, urobíš, čo ti poviem. Nie, urobím všetko preto, aby sme zastavili grofa Drakulu. Je to na nič hodný. Ponáhľajme sa, každú chvíľu bude svadba a treba zachrániť Snehulienku. Drahá, váš čas vypršal. Chcem počuť vaše rozhodnutie. Urobím, čo chcete, ale Ivanovi a trpaslíkom nesmiete obliť. Nebojte sa, je to v zmluve a tu ja samozrejme dodržím. Chýba už ten váš podpis. A nemali by tu byť nejakí svedkovia? Ale prosím vás, na čo si vedkovia? Sme Snehulienka! Tu som! Ivan, vedela som, že príde. Súha, čo to má znamenať? Prečo si ho nestrážil? Za toto ťa potrestám. Prepáčte, pane, ale ja už neslúžim vám. Pomáham tuto svojim priateľom. Jane, vysvetli mi to. Podrazil si ma grof Drakula.
a za to sa platí. Mám tiež svoju moc a hrdosť. Nepatríš do tohto sveta. Nikomu z nikto tu nesedí. Ale Jane, poďme minútku. Pridám ešte 10%. Na to ti kašlem. Vraciame sa naspäť. My sme teda začarovaní. Už teda rozumiem, prečo chodím s Ivanom. Tento svet je zvláštny. Vzťahy sa tu miešajú. Kde je môj princ? Sneh nie. Som milé dievča. Ale aj ja sa potrebujem vrátiť na stenu. Musíme sa rozísť. Takže sme traja. 4. A ja sa chcem vrátiť. Pôjdem hocikám, ale určite ku grofovi. Len nech sú tam dobrí ľudia. A ty, grof Drakula, už sa nikdy neokoláš opustiť svet rozprávok a fikcie. Sľubuješ? Veď počkajte. Tak bude to. Dobre, ale ešte sme neskončili. Ty sa už na nič nezmôžeš. Rozprávky sú raz dané, tak dovidenia v nich. Kde sa všetci podeli? Hej! Kde ste? A to som akože na slobode. Potrebuje tu niekto z vás pomôcť? Vy byť odania verný. Dokáže nám to naozaj nikto. Dobre, potom príde. Ten prvé si idem skočiť na internet, na taký rozprávkový. Cílem našeho projektu bylo připravit dětský muzikál, inspirovaný slovenským muzikálem Neberte nám princeznu. Společně jsme připravili scénář, notové i textové podklady. Se slovenštinou nám pomohla a některé texty do češtiny upravila paní Eva Procházková. Děkujeme jí. A jak se nám práce povedla, na to si už odpovězte sami. Znamená neštěstí,
Veď ty sa len učíš. Nehovor, ak koho prijali na medicínu, z teba by bola aj moja mama na meko. Kati, aj ty si dobrá. Len to v sebe musíš objaviť. Kapka, kapka. Idú naši, odíďte. No a čo? Ja zostanem tu, ja totiž to o teba stojím. Ty o mňa stojíš? Tak to je úžasné. Šaty, utkame z jahodovej
Ahoj, doktor. Ty máš ale peknú ženu. Dievča, ty sa vôbec nemení. Zo dňa na deň krajšia. Náš doktorko má iste pre ňu elixír mladosti. Nebuď skúpa a prezradám to tajomstvo. Nech sa páči, prídime si táto našu dceru. Práve sa pripravuje na medicínu. Budeme ju mať pani doktorku. Pani, to je zjavenie. To je naša dcera, Katka. Teda Katka, ty šatách vyzeráš ako mama. Kto by to povedal, že má dospelú dceru? Katka, dnes ráno som mi priniesla od krajčíky. Mohla si sa aspoň opýtať. Tie mali mať premiéru až zajtra v opere. Prepáč, mami, nič sa im nestane. Teba tu kto pozval? Poprietol si krčmu mladý. Dobrý večer, Katka. Katka, kto to je? Mladý si myslel, že je tu kurz spoločenskej výchovy a chcel sa prihlásiť. No dovoľte. Poď preč. Katka, počkaj. Teda ty si tomu dal. Když prší, chodím v dešti, když sněží, chytám sníh, když lituje mě každý, tak popadá mě smích, vím, co povídá tráva a o čem se spát.
Znova vy ste viete, počkajme, dostaneš. Rozhádza mi to Peter, ja nie to Isidra, a ja to poviem tete. Mám už naopak, tak už aj si ho urob, tak ako si ho mal. Rozhádza mi to Ďura, aj perinu by vzal, ja nie to iste samo, ja nie to Dominik. Ticho, pozrite, to je krásna princezna. Pozor, ide, ale teraz to stane. Deti, čo sa to tu robí? Čo to má znamenať? Rozhádza mi to samo, ja nie to Dominik. Spravilo sa to samo. Nerobte taký hry. A ja to poviem tete, a ja to poviem tiež. Vy sa len jašiť viete. Počkajme, dostaneš. Rozhádza mi to Peter, ja nie to isté drah, a ja to poviem tete. Mama už naopak, Tak už aj si ho urob, tak ako si ho mal. rozhádza mi to Ďura, aj perinu mi vzal. Rozhádza mi to samo, Tak toto vlastne bol. spravilo sa to samo, spravilo sa to samo, spravilo sa to samo. Ticho, po raňajke nech sú tie postele hotové. Princezna, ďakujeme ti, že si k nám prišla. Ja som si myslela, že bývaš len v kíne. Nevidíš, že je ozajstná? Budeme sa o teba starať. Našli by ma tu, ale ak chcete, ja ešte prídem. Neodchádzaj, ostaň tu s nami. My ti dáme jesť. Ak budeš chcieť, budeme sa s tebou hrať. Neodchádzaj, zostaň tu s nami. Ale ja musím. Budem tu s vami, nekonečne dlhý čas. Pláňami vami, hodiť vás sem zas a zas. Bude nám krásne, tak je to jasné. Máte mňa a ja mám vás. Ležte ticho, ako myšky, otvoríme veľké knižky, rozprávkové knižky pre malých. Ani jedna nie je tenká, pozrieme sa na písmenka. Slovo láska z neulieka, dávno sa už na vás pýtali. Budem tu s vami,
mamičke sa synčeka zachcelo, zrazu ste si spomenuli, ale už aj sa practe. Trochu tuším, trochu viem, že sa so mnou čosi stalo, rozne sa v tom vyznať chcem. Trochu tuším, trochu viem, že to nie je práve málo. Mama by sa tomu smiala, vravela by nebuď malá, ja ten pocit zatiaľ nechám bez mena. Čo sa vlastne stalo, čo to znamená? Trochu tuším, trochu viem. Čo sa to vlastne so mnou stalo? Vlastne nič, len za trochu oproste. Je to veľa, či je to málo? Trochu sa pýtam, trochu poznám odpoveď. Trochu tuším, trochu viem. Deti, že sú malí ľudia, trochu tuším, trochu viem. Že sa v nociach plných tiel občas tichým plačom budia. A vtedy veľký človek stane do dlaní, bez nedlaní, vyšlo všetká samé slová zasa, že má iba dlaňalostný slabý hlas. Trochu tuším, trochu viem. Princezná, neskrývaj sa nám! To som len ja. Chcú nám ju šľohnúť. Neberte nám ju. Najradšej by ju zavreli a nechali by si ju len pre seba. Predsa princeznu nemôžu vziať do väzenia. Stav sa, že princeznu vrátia do kina. Do divadla, veď v kine sú len fotky. Ticho buďte, počúvajte. Všetko na tom svete sme jej dali, všetkého má v našom dome dosť. Iba jedno želanie sme dali, aby naše dieťa rástlo, rodičom priraznosť. Teraz pekne pôjde domov na hodne učenia. Žiadne slzy, žiadna slova, nic sa tu nezmenia. Teraz pekne pôjde domov, ja si to přejem. Otec ví, že dobrá dcera rodičov nesklame. Život je oživným zubom taký, ich sa dnešným deťom vyrába. Matka skrátka nedočká sa vďaky za rána, dáva do svojho dieťaťa. Teraz pekne pôjdeš domov na hodne učenia. Žiadne slzy, žiadna slova, nic nám to nezmenia. Tak teď pekne pôjdeš domov,
vám představilo 78 dětských herců a zpěváků, ale hlavně kamarádů. Je úžasné, jak během více než roční práce na společném projektu se vytvořila nová česko-slovenská přátelství. Bez kamarádství, přátelství a lásky by byl život smutný. A to není nic pro nás. A na závěr se sluší poděkovat. Děkujeme za pomoc a podporu Základní škole Václava Havla, město Poděbrady, vzdělávacímu programu eTwinning, Unii dětských pěveckých sborů, Ochrannému svazu autorskému, sklárnám Kristál Bohemia, sklárnám Blažek Glas, samozřejmě všem rodičům z Kvítku, všem vystupujícím dětem ze základní umělecké školy Ignáca Kolčáka z Námestova. Všem dětem z Kvítku.
Za hudební doprovod paní učitelce Daniele Nezníkové. Za hudební doprovod z české strany Aně Froňkové. Bicí Jiří Pletka. Paní učitelce Marice Vojtašákové za dramatizaci. A teď paní učitelce Daniele Černíkové, která za to strhla. Samozřejmě děkujeme vám všem, že jste se přišli na nás podívat a my už máme v plánu pokračovat dál. Děti už mají dohodnuto, kdy kdo bude na Oravě spát, takže nás musíte zase jenom podporovat. Aby sa dostalo trošku slova aj tej slovenskej strane, keďže je toto naše posledné vystúpenie tu v Podebradech, ale dúfam, že nie úplne posledné do budúcnosti. Ja by som sa chcela aj za tú našu slovenskú základnú umeleckú školu Ignáca Kolčáka poďakovať v prvom rade pani učiteľke Vierke Frankovej, jej dcere Aničke, ktorá bola súčasťou Vierkinmu bratovi Petrovi, ktorý bol súčasťou takisto, niekde tu sedí, prosím pokles. Všetkým deťom, či už z českej strany, alebo z tej slovenskej, obrovský potlesk si zaslúžia. Takisto všetkým rodičom, či už takisto zo slovenskej strany, alebo z českej strany, bez ktorých by tento úžasný projekt naozaj nebol naplnený, patrí vám, milí rodičia, veľká, obrovská vďaka. No a my sme dlho rozmýšľali, že teda čo vám priniesť, aby ste mali na nás takú pamiatku na tento úžasný projekt, v ktorom sme spolu pracovali, a nás napadol taký jeden nápad, takýto obraz. Je to taký strom, na ktorom je niečo z každého z nás. Je tam náš otlačok prsta. S našim, teda každý sme sa ku tomu nášmu otlačku podpísali. Takže ja dúfam, že tá spolupráca do budúcnosti tiež bude taký strom, ktorý bude mať hlboké korene, širokánske vetvy, že tá spolupráca bude teda napredovať ešte ďalej a ďalej a že takýchto stromov ešte bude veľmi veľa. Odovzdávam náš zúškársky strom.
nezostáva nič iné, tak by som veľmi rada dala slovo našej šéfke Danke. Ale ona mi povedala, vieš čo, ja sa tam určite rozplačem. A ja si myslím, že dnes bude tých ľudí, ktorí budú plakať viac. Určite budem medzi nimi. Takže na záver dovolte mi za všetkých, ktorí tu stáli na tomto javisku, ktorí mali niečo s týmto projektom, ešte raz veľmi pekne poďakovať za to, že nás Podebrady prijali a teším sa za všetkých na stretnutie niekedy na budúce. Pozdravujeme vás, ďakujeme a dovidenia. Yeah.